Tak dnes pokračovala diskusia v dvoch veľkých oblastiach, jednak energie a samozrejme obrana a bezpečnosť. Ja som za Slovensko komunikoval veľmi jasne, čo sa týka energií, že samozrejme podporujeme rýchlu tranzíciu na iné zdroje paliva. Či už hovoríme geograficky, ale aj taktiež typologicky. Pri geografickej zmene paliva, či už hovoríme o plyne, rope alebo jadre, treba si uvedomiť, že slovenské rafinérie momentálne sú stavané technologicky na ruskú ropu. Ak sa chceme baviť o inom type ropy, bude to vyžadovať investície do technológie. Toto som prezentoval aj všetkým svojim kolegom. Taktiež som vysvetlil dôležitú vec, že momentálne alebo doposiaľ Slovensko bolo veľmi zodpovedným partnerom pri posune plynu do západnej Európy a mohli sa na nás vždy spoľahnúť. Ak sa ten tok má do budúcnosti otočiť, to znamená, že bude prichádzať LNG, plyn vlastne zo západnej Európy, je veľmi dôležité, aby sa všetci partneri zachovali rovnako zodpovedne, aby Slovensko malo vždy dostatok plynu a vrátane Ukrajiny, keďže veríme, že ten plyn pôjde v konečnom dôsledku aj na Ukrajinu. Takže toto som zdôraznil, ale samozrejme bola tam garancia od partnerov, že tak ako sme my boli zodpovednými partnermi, tak aj oni budú do budúcna a samozrejme podľa toho treba pripraviť aj samotnú celú koncepciu a zagarantovať teda všetkým členským štátom, že budú mať prístup k dostatočným objemom, ktoré budú potrebovať. Taktiež som zdôraznil dôležitosť jadra, keďže máme vlastne energetický mix postavený v prevažnej miere na jadrovej energii. Na jednej strane potrebujeme zmeniť zdroj jadrového paliva, ale taktiež som zdôraznil to, že vidíme, že tá jadrová energia bude zohrávať veľmi dôležitú rolu práve v tom prechodnom období, pretože je to stabilný a čistý zdroj. Toto boli také tri oblasti, ktoré zaznievali pri energii. Čo sa týka bezpečnosti a obrany, tam som jasne poukázal práve na to, že vidíme a potvrdzujú sa tie nové trendy, práve tej presunutej prítomnosti vojakov. Budeme výrazne potrebovať posilniť východné krídlo, ale taktiež vlastne využívať vzájomné spôsobilosti. Už to nebude o plánovaní vlastnej obrany ako krajiny a potom spoliehaní sa možno na článok 5, hoci dnes je tá pohotovosť veľmi vysoká, ale musíme sa pozerať na celú európsku architektúru celého kontinentu, ako ju budeme chrániť. Zo všetkých úst lídrov zaznieva, že všetci si uvedomujú, že je potrebné dodržať ten záväzok 2% HDP na vlastne investíciu do vlastnej obrany. Áno, niektoré krajiny priznali, že tento záväzok neplnili, ale dnes si uvedomujú, že je to veľmi dôležité ho vlastne naplňať. Ja som informoval aj o vlastne modernizácii našich ozbrojených síl, ktorá práve v týchto rokoch prebieha, že naša vláda sa voči tomu postavila zodpovedne a rozbehla viaceré obstarania a bude v nich aj naďalej pokračovať. Ohľadom ďalších sankcií na Rusko, je tam niečo konkrétne, alebo z toho zoznamu možno, ktorý ste vy predkladali, niečo možno prejde finálne? Myslím si, že určite môže sa vlastne Európska komisia tým inšpirovať pri ďalšej práci, pretože tá jednota je ten východiskový bod. Keby sme sa pozreli 2 týždne dozadu na summit, tak taktiež sme začínali s jednotou a v priebehu pár dní po skončení summitu sa vlastne podarilo nastaviť veľmi striktné a silné sankcie, ktoré dnes majú vlastne ten domino efekt. Táto jednota, aj to smerovanie k tomu, že potrebujeme zastaviť Vladimíra Putina v tejto agresii, je stále prítomná, takže myslím si, že práve tieto návrhy, konkrétne návrhy, ktoré sme priniesli, a nebolo ich málo, môžu pomôcť Európskej komisii pri formulovaní ďalších sankcií na to, aby sme zastavili Vladimíra Putina. K tomu znižovaniu na v súvislosti, teda keď sa bavíme o tom odstrihnutí sa od Rusku, od Ruska tam bol taký návrh, že do roku 2027 by to postupne išlo nadol smerom s plynom. Je tam nejaký konkrétny záver, alebo je tam niečo konkrétne? Veľmi konkrétne sme hovorili o tom, že je potrebné to urobiť čo najskôr. Ale na to, aby sme vedeli kvantifikovať, čo to znamená čo najskôr, tak práve teraz budú veľmi intenzívne prebiehať kalkulácie, jednak na národných úrovniach, ale hlavne koordinované Európskou komisiou, aby sme vedeli si povedať, čo je realizovateľné. To je úplne kľúčové. Ale tá vôľa je tu veľmi vysoká, práve z toho dôvodu, že vidíme, že vlastne tie zdroje z Ruskej federácie sú veľmi rizikové. Čiže skôr také postupné znižovanie závislosti.
To počkajme si na ten konkrétny návrh, ja nechcem predbiehať, pretože to, ako postupné to bude, to uvidíme práve z toho konkrétneho návrhu. Teraz práve bude prebiehať, v najbližších týždňoch bude prebiehať formulovanie toho konkrétneho návrhu a potom už ho môžeme hodnotiť. Sankcie, ktoré navrhujete, ktoré ste navrhli, postihnú aj Sberbanku, ktorá poskytla úver pre dostavbu 3. a 4. bloku jadrovej elektrárne Mochovce. Aký máte ďalší scénar, ak by sa teda zrealizovali tieto sankcie s tou dostavbou? Lebo ste hovorili, že jadrová energia je veľmi dôležitá pre Slovensko. Vôbec počas celej diskusie zaznievalo z rôznych strán, by som povedal, to, že nemôžeme mať hranice, čo sa týka sankcií. Práve preto sme priniesli aj tieto konkrétne návrhy. Treba si uvedomiť, že sú to návrhy, ešte nie sú schválené, ale sú to dôležité návrhy práve na to, aby sme zastavili agresiu Vladimíra Putina. Pretože práve táto vojna spôsobuje najväčšie náklady. Ako náhle zastavíme a čím skôr zastavíme vojnu, o to jednoduchšie to bude pre každú krajinu. Čím dlhšie tá vojna bude trvať, tým viac budú trpieť všetci. Nielen Európania, ale aj občania Ruskej federácie, tí ešte o to viac. Takže dnes je to o tom, aby sme si povedali, čo z toho je použiteľné, v akom čase nastaviť celú tú stratégiu. Čo sa týka Sberbanky, tak myslím si, že ešte Slovensko je v tomto pomerne dobre na tom, pretože viaceré krajiny ešte mali prítomnú Sberbanku a na to naozaj doplatili aj občania, s čím teraz vlastne, čo riešia jednotlivé vlády, ale v našom prípade toto zatiaľ nie je na stole. Vzhľadom možno členstva Ukrajiny v EÚ, tam ten zrýchlený proces asi nebude? Opäť teraz sa čaká práve na to, čo pripraví Európska komisia. To bude tiež práca na najbližšie týždne. Myslím si, že bolo veľmi dobré, že sme aj my ako Slovensko, ako som spomenul, priniesli veľmi, by som povedal, rozpracovaný, ako jediná krajina sme doniesli rozpracovaný návrh, takže Európska komisia s tým bude pracovať. My treba si uvedomiť, že všetky tieto diskusie prebiehajú za intenzívnej spolupráce členských štátov. Takže my budeme to sledovať, radi poskytneme dodatočné informácie. Máme tým odborníkov, ktorí aj pripravoval vlastne tento návrh a dávame ho k dispozícii. Takže počkajme si práve na vývoj tej práce a s čím Európska komisia príde. Pán premiér, hovorili ste teda, že by ste chceli mať čo najrychlejšie veci nejako na stole. Áno, Európska komisia má tieto veci riešiť. O 2 týždne je summit pravidelný. Chceli by ste už tam, alebo teda je taká predstava, že už vlastne tam budeme vedieť viacej, napríklad o tých energiách, ako ste aj včera spomínali, že čo, kde, kto môže, ako rýchlo? Určite áno, ja myslím, že túto rátame to všetko na dni a budúci týždeň už som si naplánoval viaceré stretnutia, či už so zástupcami ministerstva hospodárstva, ktorí pripravili nejaké dáta, ale ďalšími odborníkmi, kde by som chcel vyslovene vedieť prepočty za Slovensko, ale toto isté budeme klásť aj cez našu pani veľvyslankyňu vlastne žiadať od ostatných krajín, aby sme boli dobre pripravení. Musím však povedať, že predsednička Európskej komisie už aj teraz prišla pripravená s nejakou analýzou toho, ako je závislá ktorá krajina, ako sme závislí ako kontinent, aké by mohli byť nejaké postupné scenáre, ale hovorím, to je tá prvá fáza, treba ju rozpracovať naďalej, až kým prídeme do konkrétneho, by som povedal, konkrétnej predstavy, čo je možné v akom čase. Možno taká špecifickejšia otázka. Ukrajinci, ktorí prichádzajú aj k nám a snažíme sa im samozrejme pomôcť, majú problém s peniazmi, napríklad výmena hrivien za euro. Je toto niečo, čo chceme riešiť? Alebo... Ako viete, posledná časť vlastne nášho summitu bola aj za prítomnosti Kristiny Lagardovej, ktorú som presne, na ktorú som sa obrátil práve s touto konkrétnou výzvou, aby teda priniesla riešenie v spolupráci s Európskou komisiou, ako vyriešiť práve túto zámenu hrivien, s ktorou prichádzajú hotovosťou, ktoré prichádzajú Ukrajinci. Takže áno, povedal, že sa tomu samozrejme venovali aj na svojom stretnutí a očakávam, že v priebehu pár dní prinesú konkrétne riešenie, ako by sme mohli dať odpoveď či už našim občanom, ale hlavne Ukrajincom, ktorí prichádzajú, pretože nie je to problém len Slovenska, je to problém aj Polska, Rumunska, Maďarska, aj s premiérom Bulharska som sa na túto tému rozprával. Čo sa týka vlastne tých investícií do obrany, vlastne v tom novom rozpočte, ktoré Slovensko má, tak tam došlo k istém poklesu. Bude rátate s tým, chcete to revidovať nejakým spôsobom, alebo... Myslím si, že všetkým je jasné, že to bude treba revidovať. To si musíme uvedomiť. To, čo bolo pred 2 týždňami, nie je dnes. Sme v novom svete, vidíme reálnu tú hrozbu a som si istý, že každý chápe, že tieto investície bude treba zvýšiť, pretože tá hrozba tu reálne je a vidíme, čo je schopný Vladimír Putin na Ukrajine. Tá brutalita, agresivita, ako zasahuje aj civilné obyvateľstvo, je bezprecedentná.
precedentná, absolútne nepatrí do 21. storočia a my sa musíme jednoznačne pripraviť tak, aby ho ani len nenapadlo sa na nás pozrieť. Mali ste nejakú debatu o vojenskej situácii momentálne na Ukrajine? Pýtam sa to kvôli tomu, že dneska pán prezident Volodymyr Zelenský povedal, bodaj by mal pravdu, ale povedal takú vec, že sa im podarilo vlastne strategický obrat, čo sa týka Ruska. Pravím, bodaj by mal pravdu. Mali ste nejaké hodnotenia, možno aspoň také základné? Viem, že sú to aj nejaké utajované skutočnosti a podobne, ale ako vlastne bolo hodnotená táto situácia? Poviem to takto. Včera večer bola vlastne venovaná diskusia o Ukrajine, čiže bola to rozsiahla diskusia práve preto, že sme sa bavili o rôznych aspektoch, ale aj o rôznych informáciách týkajúcich sa priamo súčasnej situácii na Ukrajine. Viacerí krajiny, zástupcovia hovorili o tom, aké majú informácie priamo od predstaviteľov ukrajinskej vlády. Ja som za Slovensko jasne tlmočil práve to, čo počujeme, či už od Vladimíra Zelenského alebo Denisa Šmihala, ale aj od ľudí, ktorí majú väzby na Ukrajincov, keďže Slovensko má veľmi dobré väzby s ľuďmi žijúcimi na Ukrajine, že sú veľmi odhodlaní. Viac menej väčšina z nás, ale možno aj všetci sme skonštatovali, že toto je úplne iná Ukrajina. Ľud je tak zomknutý a tak odhodlaný bojovať do poslednej kvapky krvi, takže a toto je niečo, čo samozrejme Putin nepredpokladal, predpokladáme, že to nepredpokladal a určite je to veľký problém pre ňoho, ale dáva to jasne najavo, že Ukrajina má šancu, veľkú šancu, práve s našou pomocou obstať v tejto celej agresii, odvrátiť ju a uchrániť si svoju demokraciu, svoju slobodu. Ja sa ešte vrátim k energiám. Slovensko rátalo s plynom ako prechodovým palivom na ceste k uhlíkovej neutralite. Bude sa teraz nejak revidovať energetická stratégia Slovenska v tomto smere? Znamenajú sankcie, dajme tomu, rýchlejší ústup od plynu? Nepovedal by som, že sankcie, povedal by som vývoj situácie, ktorý vidíme na Ukrajine, určite znamená. To je aj taký, by som povedal, záver z toho, že si všetci uvedomujeme, že všetko treba zrevidovať. Naozaj, tú závislosť na ruských palivách, fosilných palivách, treba jednoznačne zrevidovať a celé tie stratégie, ktoré sme mali nastavené v mierovom stave, treba celé prekopať a pozrieť sa, ako to vieme urobiť rýchlejšie a ako to vieme urobiť efektívnejšie. Opäť bude na stole o mnoho intenzívnejšie práve tá otázka aj obnoviteľných zdrojov. Ale aj tu aj Európska komisia chce prísť vlastne s viacerými návrhmi, či už pomoci pri financovaní, ale aj pri rôznych riešeniach. Výhoda je, z ktorej musíme ťažiť, že sme súdržní, jednotní a silne koordinovaní. Tento synergický efekt v rámci členských štátov Európskej únie môže priniesť úplne nečakané a nové výsledky, ktoré by za normálnych okolností by sme možno na ne čakali roky, teraz to môžu byť mesiace. Hovorili ste aj s partnermi o tom, že vlastne ak sa zmení napríklad tie toky plynu, tak Slovensko môže asi prísť o nejaké vlastne tie poplatky, ktoré máme za tranzit, ktoré tvoria nie úplne bezvýznamnú časť slovenského rozpočtu. Možno o nejakých kompenzáciách, alebo teda ako by sa to mohlo riešiť? Ja som si dal pripraviť ministerstvom hospodárstva presný materiál, pretože vieme, že ten prietok, aspoň podľa informácií, ktoré mám, ten prietok sa počíta nie pod vzdialenosti, ale podľa objemu, ktorý preteká. Momentálne, či ide zo západu alebo z východu to palivo na juh, tak ide cez Slovensko, čo je dobrá správa pre nás, ale samozrejme tieto presné prepočty si potrebujeme dať na stôl, ale áno, to je presne to, o čom som hovoril, že treba si uvedomiť, že Slovensko bolo dnes hlavnou tranzitnou krajinou, zodpovednou tranzitnou krajinou a ak by sa ten tok zmenil, tak sa tá situácia bude vyzerať inak. Na druhej strane bude tu veľká Ukrajina, ktorá bude potrebovať naše palivo, alebo teda bude potrebovať ten plyn zo západu, ktoré opäť bude prechádzať cez Slovensko tým, že my sme aj investovali do tejto infraštruktúry a už aj v tomto čase poskytujeme vlastne pomoc Ukrajine pri dodávkach plynu, tak si myslím, že Slovensko z toho môže vyjsť celkom dobre, ale áno, toto sú presne tie veci, ktoré si potrebujeme dať na stôl a priniesť ich k európskemu stolu. Tá solidarita a súdržnosť, aj v tých záveroch môžete vidieť, že každá tá členská krajina si uvedomuje, že potrebujeme v tom byť súdržní. Že jeden za všetky, jeden za všetky, všetci za jedného, pardon, vždy sa popletne. Takže aj toto bolo dnes prítomné, či už sa to týka obrany, či už sa to týka energii, či už sa to týka humanitárnej pomoci, či už sa to týka pomoci s utečencami. Toto všetko, tento prístup vlastne bol spoločným menovateľom všetkých riešení. V
návrhu strategického kompasu, ktorý má výjsť koncom marca. V pôvodnom návrhu bolo Rusko označené za bezpečnostnú hrozbu. Zmení sa táto klasifikácia na agresora? Dnes vám môžem povedať iba svoj názor, pretože nevenovali sme tomu, nebolo to predmetom rokovaní, ale myslím si, že jednoznačne dnes už všetkým nám je jasné, čo je Ruská federácia pod vedením Vladimíra Putina. Takže myslím si, že to, čo sme možno ešte hľadali a ani netušili, je dnes úplne zjavné. Takže toto sa určite premietne aj do strategického kompasu. Pán premiér, zajtra idete na hranicu a dneska už boli aj útoky, opätovné útoky na západe Ukrajiny, na niektoré mesta. Bavíme sa v podstate o mestách, ktoré sú vzdialené už iba desiatky kilometrov od slovenskej hranice. Budeme robiť nejaké opäť ďalšie bezpečnostné opatrenia, alebo čo z toho vyplýva pre vás? Práve zajtra idem na hranicu kvôli tomu, aby som skontroloval, ako reflektujeme na vývoj situácie a taktiež, ako sme pripravení na ten narastajúci počet, pretože viem, že prebieha viacero, by som povedal, z intenzívnych koordinačných stretnutí, či už so samosprávou, či už s dobrovoľníkmi. Systém sa prestavuje na úplne nové objemy, novú úroveň, za čo sa chcem poďakovať všetkým zúčastneným stranám, či už zložkám, či už sú to hasiči, záchranári, polícia a ďalší, zdravotníci samozrejme, ale taktiež samospráve, dobrovoľníkom, pretože tá koordinácia je nevyhnutná a som veľmi rád, že každý pridáva tú ruku k dielu. Takže práve táto atmosféra súdržnosti nám pomáha zvládať celú tú situáciu na hraniciach a bude kľúčová na to, aby sme zvládli aj ten väčší nápor. A to sa týka samozrejme aj zapojenia vojakov a do bezpečnosti. Vieme, že však vláda schválila vlastne až do 1500 vojakov, ak bude potrebné, budeme opäť flexibilne reagovať. V tomto momente to tak nevyzerá, takže netreba v tomto momente, by som povedal, prepadať panike. Skôr práve o tej humanitárnej pomoci. A ešte jednu otázku, ak môžem. Premiér Plenković hovoril o tom, že vlastne budete sa diskutovať o niečom, ako nazveme to recovery plan ďalší, lebo všetky veci, ktoré budeme robiť aj v súvislosti s Ukrajinou, povedzme si pravdu, budú niečo stáť, nebude to zadarmo. Je už nejaký náčrt možno nejakých postupných krokov, že ako by sa k tomu dalo dojsť a kde zobrať možno ďalšie zdroje, ktoré Európa bude potrebovať? Toto bola diskusia, je to vlastne predmetom aj tej deklarácie Versajskej, kde môžete vidieť oblasti, ktoré sa týkajú nielen energie a obrany, ale týkajú sa aj vlastne potravín a ďalších oblastí, ktoré sú prirodzene zasiahnuté touto vojnou. Európska komisia vlastne bude na základe tohto, aj tejto diskusie, aj toho, čo zaznelo v diskusii od jednotlivých premiérov a prezidentov členských štátov, bude pripravovať jednotlivé návrhy na to, aby sme napríklad do 2 týždňa už mohli diskutovať o nejakých konkrétnych riešeniach. Budeme, čo sme sa opäť zhodli, že budeme sa snažiť čo najviac využívať tie spoločné riešenia, pretože tam je ten synergický efekt najväčší. Predpokladáte možno zvyšovanie daní, možno alebo veci, ako povedzme, že väčšie deficity rozpočtov a podobne? Zvyšovanie daní vôbec nebolo predmetom diskusie. Áno, budeme sa musieť pozrieť aj na rozpočtové pravidlá, pretože sme naozaj v bezprecedentnej situácii. Nemôžeme sa správať tak, ako bolo na konci alebo na vrchole konjunktúry, keďže sme momentálne na začiatku toho obdobia. Takže prirodzene tie investície do ekonomiky, ale aj do nejakého sociálneho zabezpečenia bude dôležité, aby sme mali nastavené. Áno, môže to vyžadovať vyššie deficity, veď toto bolo aj súčasťou vlastne zvládnutia pandémie, ale je veľmi dôležité, aby tam bola práve tá hodnota za peniaze a aby to bolo sprevádzané aj reformami. Teraz je čas naozaj opraviť a obnoviť nielen členské štáty, ale Európu ako celok, aby sme z toho vzýšli silnejší, pretože vieme, že každá kríza je nesmiernou príležitosťou na väčší rast a rozvoj. Ďakujem.